Zdravím vás všetkých. V tomto videu sa pozrieme na to, ako sa pripojiť na investičné stratégie cez Purple Trading, aby sa na mojom účte automaticky otvárali obchody, ktoré realizujú tradery na finančných trhoch. Moje meno je Peter Marton a naša spoločnosť AlphaNet Partners je viazaným investičným agentom spoločnosti Purple Trading, čo je licencovaný obchodník s cennými papiermi, ktorý umožňuje klientom prístup na obchodovanie na finančných trhoch online. Klientom ponúkame okrem individuálneho obchodovania a cenovo výhodných ETF portfólií aj investovanie cez stratégie, za ktorými stoja profesionálni tradery. Jedná sa o veľmi zaujímavú a modernú možnosť pasívneho investovania, síce s vyšším rizikom, ale aj potenciálom podstatne vyšších výnosov, ako sú na bežných investičných produktoch. Po diskusiách s klientmi sme sa rozhodli, že bude zaujímavé vytvoriť a sledovať reálne investičné portfólio, ktoré je zložené z niekoľkých stratégií, za ktorými stoja teda profíci. Bude tak možnosť sledovať, ako sa táto investícia vyvíja a budem môcť hodnotiť na nejakej pravidelnej báze, ako sa traderom darí a aké obchody otvárajú, aké zatvárajú a aké výsledky dosahuje takéto portfólio. Takže poďme na to. Tuto sa nachádzam práve v klientskej zóne, tzv. Purple Zone, kde už som previedol 3000 eur klasickým bankovým SEPA prevodom do Unicredit Bank. Takže v hornom menu si zvolím stratégie, kde vidím prehľad všetkých dostupných stratégií. Môžem si to aj načítať ďalšie, keď chcem. Môžem si ich prehliadať. Vždycky, keď na niektorú kliknem, tak si môžem pozrieť detail tej danej stratégie. No a teraz sa idem pozrieť už konkrétne na stratégie, ktoré mňa zaujímajú, ktoré som predvybral. Prvá z nich je táto Palmary. Vždycky, keď si ju otvorím, tak tuto v hornej časti vidím poplatkovú štruktúru. Jednak existuje poplatok zo zisku, manažerský poplatok. A to je v podstate poplatok za správu, ktoré percento ukazuje poplatok za rok, teda na mesačnej báze sa strháva 1/12 z toho a vstupný poplatok. To znamená, to je poplatok pri každom depozite alebo vklade na účet. Všetky tri stratégie, ktoré som vybral, majú len poplatok zo zisku, to znamená, to je taká tá win-win situácia, že poplatok sa mi strháva iba vtedy, keď zarobím, takže to je super. V tej ďalšej časti vidíme výsledky doterajšie, a vidíme, koľko od vzniku stratégie alebo od začiatku obchodovania zarobila, aký je momentálne stav otvorených obchodov, aký je minimálny vklad a capital guard, to je vlastne maximálny pokles, ktorý dovoluje na danej stratégii systém. Počíta sa to vždycky od najvyššieho momentu a najvyššieho stavu, aký stratégia má, tak maximálny pokles v tomto prípade môže byť 25%. Tuto dole vidím výsledky po mesiacoch, nižšie keď sa posuniem, tak vidím popis danej stratégie, to teraz rozoberať nebudeme a ešte nižšie vidím jednotlivé obchody uzavreté. To sa dá opäť pozerať, koľko chcem do histórie. Takže pripojenie prebieha jednoduchým spôsobom. Dám pripojiť, toto potvrdím teda, že naozaj to chcem. Samotné pripojenie sa spracúva na back office a prebehne do jedného pracovného dňa, odkedy teda pristanú na danom účte peniaze minimálne vo výške minimálneho vkladu. Takže keď kliknem teraz na to pripojenie, tak prebieha vlastne na pozadí v systémoch vytvorenie nového účtu, ktorý bude vlastne slúžiť pre danú stratégiu. To znamená, na každú stratégiu, kde sa pripojím, tak sa mi vytvorí takáto krabička, to nazvem, a ona čaká na to, kým tam príde teda minimálny vklad, v tomto prípade 1000 eur. Pripojím sa teda na ďalšie stratégie. A ďalšia, ktorá mňa zaujíma, je táto Perpetuum. Popis toho sme si už povedali. Za všetkými tými stratégiami, na ktoré sa pripájam, stoja ľudia, ktorí sú určití profesionáli, to znamená, venujú sa už nejakú dobu obchodovaniu, obchodujú skôr swingovým štýlom, to znamená, že tie obchody trvajú v rozmedzi jedného dňa až povedzme niekoľko dní, niekedy aj týždňov. Takže nie sú to také tie krátkodobé, rýchle obchody, ale skôr obchody, ktoré využívajú väčšie pohyby na trhu. Všetci tradery
na ktorých sa pripojíme alebo na ktorých stratégie sa pripojíme, tak obchodujú primárne teda na Forexe, to znamená s menovými pármi. A tuto v prípade mňa zaujíma aj táto Stelmix opty, lebo tých ľudí osobne poznám. A je tam ešte aj verzia, ktorá sa volá Stelmix Dynamic, ktorá robí rovnaké obchody. Akurát robí dvakrát väčšie tie obchody. Takže na tu sa pripojíme. Aby som nadviazal na to, čo som hovoril, všetci tí tradery primárne obchodujú s menovými pármi, to znamená Forex. A tá stratégia Stelmix obchoduje aj s nejakými inými nástrojmi, ako môžu byť deriváty teda viazané na akciové indexy alebo na nejaké komodity, ako môže byť napríklad zlato, ropa, striebro. No a tým práve rozložením investície na viacero stratégií, v tomto prípade na 3, by sme mali docieliť to, že napriek tomu, že nie každá stratégia každý mesiac zarobí, tak vlastne tá kumulatívna stratégia zložená z týchto troch by mala byť o to stabilnejšia vo výsledku. Takže už sa nám vytvoril aj tretí účet, takže máme tu 3 účty teraz vytvorené, na ktoré prevedieme peniaze, čiže kliknem na dokončiť pripojenie a prevod z iného obchodného účtu, teda prevedieme z tohto účtu 1000 eur a rovnako to urobíme aj v prípade ostatných dvoch. Takže všetko máme pre túto chvíľu hotové. Ako vidíte, bolo to pomerne jednoduché, takže netreba mať vôbec žiadne obavy. V každom prípade, ak si klienti nevedia rady, tak sa môžu vždy obrátiť na zákaznícky servis Purple Trading, kde im ochotne poradia aj v češtine, aj v slovenčine. No a to najpodstatnejšie, ak chcete sledovať ďalej, ako sa vyvíja naše portfólio, ako sa darí traderom, aké obchody otvárajú, zatvárajú, tak vám odporúčam kliknúť si na odber alebo subscribe a aj na ten malý zvonček, aby vás YouTube upozornil, keď zverejníme nové video s aktuálnym stavom. Ak sa chcete aj dozvedieť potom ďalšie informácie o pasívnom investovaní cez spomínané stratégie, tak odporúčam navštíviť našu stránku alphaandpartners.com. Linku máte dole v popise, no a na tej stránke nájdete potrebné informácie. Takže majte sa pekne a dovidenia pri ďalšom videu už o pár dní.